Na stole máme balík, ktorý má pomôcť ukrajinskému ľudu, ktorý trpí pod ruskou agresiou. Tento balík je rozdelený na viac pôžičok a sú tam aj nejaké granty. Ide o 50 miliard eur. A tu treba povedať jednu vec. Keďže tento balík je momentálne blokovaný, je možné, že sa bude prijímať pomocou takej posilnenej spolupráce. To znamená, že 26 členských štátov sa dohodnú na tomto balíku a budú podporovať túto spoluprácu. Tu však musím povedať jednu vec, že v prípade, že k tomuto dojde, ja osobne budem trvať na tom, aby Európsky parlament mal nejakú možnosť kontroly, aby bol tento balík transparentne použitý, aby to išlo na to, na čo je to určené a na čo sme to v podstate aj pôvodne schválili, a aby sa teda dodržovali všetky štandardy, ktoré sú dôležité pri tom, aby sa transparentne nakladalo s finančnými prostriedkami Európskej únie, čo sú finančné prostriedky nás všetkých.